Znovu. Budeš robiť terč. Uvidíš, že každý raz trafí. Ani ma nenapadne. Ako včera. Vraj trafím do hrušky a fig ho. Starému Zelinovi rovno do okna. Keby sa nešuchla o konár, videli by ste. Vyložil. Teraz som na rade ja. Vidíte sa! Tam! Nemci. A sem zaliezli. Počuli ste v noci? Čo? No hukot lietadiel. Je tam toho. Lietajú vodne v noci. Ale starý otec vravel, že to neboli nemecké. A aké? Ruské. Vraj sadzovali nad horou ruských parašutistov. Na čo? Tak preto sliedia až tu. Ľuhy. Hľadajú ich? Mhm. Asi sa o tom dozvedeli a zosilnili hliadky. Poďme radšej preč. Ešte nás tu nájdu a bude zlé. Ty. Čo ti je? No čo? Nechaj ho. No čo, vezmeme si ju? Radšej nie. Tak dobre, ale ešte sa do nej... Juj. Čo robíš? Aha, ide robotnícky. Dobrý deň. Du bist ja ein Soldat. Aký som ti ja vojak?
Rýchlejšie. Čo? Nefilflipni. Lampáž je na mieste. Tu je. Zapalky si nestratil? Čo si sa? Ty. Juj. Dávaj pozor. Ty lepšie svieť. Ako by si išiel tady to prvý raz. Dajte pokoj. Máš cigarety? Dve. Ja nechcem. Bojí sa, že ti bude zase zle? Nie, ale... Stoj! Ja budu strieľať. Вот, мальчики, кто еще с вами? Ну что вы молчите? Я спрашиваю, кто еще с вами? Не понимаете? Один, два, три. Другого нет? Нет. Хорошо. Идите сюда, не бойтесь. Что же боитесь? Садитесь. Кто вы? Как вас зовут? Скажи ты. Как тебя зовут? Иван? Владо. Влада. Володя, не бойся, садись. Здесь, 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 ту. А вы что? Садитесь. Как вас зовут? Ёжо. Штево. Хорошо. Иосиф, Степан, Володя. Меня зовут Саша. Ну? Откуда вы? Ту, кусок с дедины. А то-то и наша скриша. Я знаю. Ако то ведь? Вот смотрите. Я думал, кто это принес? Кто другой? Мальчишки, я и ждал вас. Ждал и ждал. Чакали сте нас? Да, чакал. Но не знал, когда вы придете. Сегодня, завтра, утром, вечером. Сте рус? Да, русский. Как ты это узнал? Старый отец врал, что русы говорят скоро, как словаци. Разумеешь им все. Правду сказал старик. Откуда сте пришли? С неба. Я падал. Падал и на земле черт меня ждал. Смотрите. Зломена. Черт знает, если она зломена. Болит. Очень болит. Принесем вам обвези. А есть вам будем носить, ак хотите. А не выдадите меня? Че не визрадиме? Не визрадите. Никому на свете. Честное слово. Честное слово. Никому. Хорошо. А немцев, фашистов много в вашей деревне? Тост. Сколько? Некогда целое командо, некогда иба пар. В лете застрелили в каменоломе двух с фабрики. Врай помогали партизанам. Не тарай. Отца ми забрали на работу до Немецка. Уж два месяца не писал. Ты не бойся. Отец скоро вернется домой.
Пойдеме. Болит черт один. Ходить невозможно. Че вам маме принесть? Не знаю. Кушать у меня есть. Принесите воды. Кеди маме приесть? Завтра. Когда хотите. Но приходите осторожно, чтобы вас никто не видел. Так майте са. Ага. До свидания. Наши глядаю одного парашютисту. Аси саму нечо стало. Мусим его найти. Аси будет горе в скалах. А под градом? Ну, там бы тяжко вышел. Ак бы нечо е. По службе пойдем до скал. Si doma? Nevidíš? Kde je mama? Neviem. Kto tu bol? Nik, prečo? Cítiť slivovicu. Asi dakoho častovala. Neviem. Bol si až doteraz v robote? A kde som mal byť? Myslel som, že si prišiel robotnícky. Aj toto je robotnícky. Ty si už večeral? Nie som hladný. Na čo otváraš prievanie? Keď si vravel, že tu cítiť slivovicu. Počuj, nelogol si si náhodou z nej ty? Uhádol si celý liter. Máte toho ešte veľa? Netreba vám pomôcť? Ešte by si sa porezal. Thank you.
Ste tu? Čo si priniesol? Masť. Obvezy. A fľašu na vodu. A vy? Slaninu. Chleba otrujem až zajtra. Jožo má slivovicu. Fakt, ukáž. 60-ka. Bohu prísam, pravá. Daj ochutnať. To je pre Sašu. Vodu mu naberieme aj zajtra. Nech má čerstvu. Na čo ti je tá sviečka? Veď máme dobrý lampáš. Počkajte. To, čo teraz robíme, je veľmi vážna vec. Nik na svete sa o tom nesmie dozvedieť. Budeme prisahať. Poďte sem. Ja, Jožo Goliáš, Vlado Mauliar i Števo Vrticha navzájom pred sebou prisaháme, že sa pred nikým iným ani len slovom nezmienime o našom kamarátovi, ruskom partizánovi Sášovi. Budeme mlčať i vtedy, keby nás chytili Nemci a mučili nás. Ja, Jožo Goliáš, tak prisahám. Ja, Vlado Mauliar, tak prisahám. Ja, Števo Vrticha, tak prisahám. Skrýte sa! Poďte. Dobré ráno. A vy kam idete? No? Na medokýš. A cigarety ste si nezabudli? My nefajčíme. Veľa by ste nezmeškali do školy. Daj pozor, aby si vodu nezamútil. Tak to rob ty, keď to vieš lepšie.
Спасибо, молодцы, спасибо. А кто-то и там маз на ногу. Старый отец сказал, что лучше не достать ни в апотеке. Попробуй. Toto je slivovica. Što je to slivovica? Pálenka. A? A. Slivovica, pravilno. Na zdravje, molodci. Хочеш? Хороше. Повести их. А что мне делать здесь? Курить хотите? Еще не смеем. Немножко на дружбу. Ťahaj, aby ti nezaslo. Dobrá. Молодцы они, мальчишки. Но вы не курите. Один раз можно. На дружбу. Ну, Саша, дайте мне подержать автомат. Оружие не игрушка. Что это роби? Выменя засобник. Так, ну, герой, бери. Теперь возможно. Не блазни. Не блазни. Добра ветичка. Тяжелый? Дос. Ну, молодцы, вам уже пора. Когда мама приедет? Послезавтра, хорошо? И принесите только воду. Кушать вы уже принесли на целый год. Так майтесь. Угу. Čo ich je, ako švábo.
O pol tretej pri mlyne. A čo máme zobrať? Čo budeme môcť? Čo si zase dohovárate? Ťahaj svojou cestou, lebo ťa kopnem do zadku. Len sa nepohondí. Ber sa! Somár! Čo? Nechaj, čo ťa ponám. Dačo zo záhrady, jablka a tak. Dobre, dohodnutý. Mhm. Počkajte chvíľu. Jaj. Zober si ju do ruky. Nešika. Vždy máme s tebou trápenie. Ale keď... No, ideme na medok. Každý na jednu stranu. Ребята! Čo budeme robiť? Neznajú. Budú ho hľadať? Da. Je to očin plocho. Odpraceme ho. Geroj. Eta robota nie dla malčíkov. Starý otec povedal, že v noci do dediny prišlo veľa Nemcov. Skoľko? Okolo 100, možno aj viac. Uh-huh. No, molodci, nadu vám ujti domoj. Kedy máme prísť? Nie nada bolšie chodiť sida. Neveríte nám? Ja veriu vám. Nemcov u vás mnogo. Nie nada bolšie chodiť. Хорошо. Очень хорошо. Дождь пойдёт и буря. Хорошо. Змокнеме. И на убитого немца вы уже забыли.
фашисты возьмут собаку и будут его искать. Если его найдут, собака пойдет по следу дальше. Поэтому хорошо, что дождь пойдет. Чё зизате? Не разумеете? Немцы его будут глядать. Заберу пса, найду его. А кеть прши, вода змеє стопи. Ясне? Правильно. То и добре, же будет пршать. Теперь вы уходите. Спасибо вам, молодцы. Спасибо за все. И не говорите обо мне никому. Прошу вас. Присягли сме. Спасибо. И до свидания. До свидания, Уйо Саша. До свидания. Боже мой! Не худите. Зase ste boli zelinovi na slivkách, čo? Nezaberdaj. Bože môj. Karol Goliáš, oblečte sa. Pôjdete s nami. Nie. Nie. Nebojte sa, mama, to je omyl. Nepomýlili ste si adresu, pán veliteľ? Nemajte obavy. Šnel, šnel. Oblečte sa rýchlo. Poďte s nami. Neplačte, veď sa vrátim. Synu môj. Daj pozor na mamu. Ježiši Kriste, v dedine je Božie dopustenie. Koľko ich zobrali? Čo ja viem? Jura pastoru, Karola Goliáša, najmenej 10. Vraj našli zabitého Nemca. Tak. Čo robia s nimi? Thank you.
že ich naozaj zastrelia. Ak sa nenájde viník, starý otec vravel, že také sú ich moresy. Čo keby sme išli poprosiť nemeckého veliteľa? Somár, ty máš nápady. Tak čo budeme robiť? Čo keby sme to povedali? Zbláznil si sa? Chceš zradiť? Povedali by sme len, že sme videli, že niekto strieľa z hradu na Nemca, že sme sa v lese hrali. Pôjdu s obsami na hrad a nájdu Sašu. Možno, že tam už Saša nebude. A čo keď bude? Prisahali sme. Sám si to vymyslel. A keď Karola zabijú? Pre nás. Jožo nemá otca. Kto bude zarábať? Ani ja nemám otca. Tebe sa ešte môže vrátiť. Tak čo urobíme? Vy mi aj tak nemôžete pomôcť. Nikam nepôjdeš. Nechaj ho. Čo? Nebite sa. Soar. Pusti ho. Tak dočie somár. Jožo, nechaj ho. Pustite sa. Staň, žuč. Tak dočie somár. Nebite sa. Jaj. Pusti ho. Sopliak. Pozrite sa, Kaucová. Vravel som vám, aby ste sem nechodili. Veď som mu ani nestihla. Všetci to máme ťažké. Také sú časy. Mali by ste nám pomôcť. A to sa často takto pobijete? My sme sa nebili. My sa nikdy. A čo si urobil s toľkou masťou? Ale Jožová mama. Neklam. Prečo ste chodili toľko do hory? My sme nechodili. Povedz mi všetko. Prisahali sme, že to nikomu neprezradíme. Vojtaš ho už 3 dni hľadá. Utekaj za Vojtašom. Naši sa to musia dozvedieť. Keby ťa zastavili Nemci, povedz, že tetka posiela večeru. Čo je, Števo? Dobrý deň. Dobrý. Čo chceš? Ideš k našim? Počuj, neaby si to niekomu. Čo si? Prídu? Povedz Jožovi, aby sa nebalo Karola. Jasné. Tak bež. S Bohom. Vezmi si bicykel. A daj si pozor.
Tetka ma poslala s večerou. Má veľa roboty. No vidíš, a ja som si myslel, že už na mňa zabudla. A poď, vezmeš jej prázdnu naspäť. No poď. Netráp sa toľko. Nemôžu predsa len tak pre nič za nič. Vieš, aký sú. Neverím. Chúda. Nájdem ich, striko Vojtáš. A zapakuj všetko ešte raz. Na bicykli sa dostanem až na kraj Jamníka. Tam schovám bicykel. Dobre. Potom popod les až na košariska, prejdem ich a chodníkom rovno až do Zábrežia. Tam ich nájdem. Heslo? Nad Prašivou prší. Strach nemáš? Troška. Už to je odvaha, že si to priznávaš. Si správny chlapec. No choď. Neboj sa, všetko dobre skončí. Všetkých postrieľajú, bez milosti. Kto ťa poslal? Nikto. Klameš. To ti nemôžem povedať. Neveríte mi, tak je to. Všetko viem. Dnes večer prídu, obklúčia celú dedinu a všetkých vyslobodia. Kto ti to povedal? Viem to. Večerný je tu, je po desiatej. Kde sú tí vaši partizáni? Vrav, čo ste si to zase vymysleli? Musia prísť, uvidíš. Neverím, neverím, už nič neverím. Idem a poviem všetko, všetko. Nikam nepôjdeš a nič nepovieš. Ty mi v tom chceš zabrániť? Zasran. S týmto kladivom sme prísahali, s ním ti môžem rozbiť aj hlavu. Netáram, Bohu prisahám, netáram. Starý otec poslal vládať partizánom. Uvidíš, že v noci prepadnú Nemcov. Nenájde ich. Neverím, už ničomu neverím. Zastrelia ťa!
Иосиф! Иосиф! Вот. Где Карол? Я думаю, что он уже дома. Почкай! Čo by som vám ešte? Vezmem si tento kabát po otcovi. Syn môj, čo bude s nami? Ešte toto. A vy kde sa túlate? Teraz nie času na zábavu. My? My? Tak čo, tulák? Ne, ty. Nezavádzaj. Tak, mama. Nepláč. Musíme ísť. A my?